Môj perfektný merch nájdeš na moonomerch.sk. Jo, čaute ľudia, moje meno je Moon. Je obecným faktom, že teraz čas brutálne letí. Pre chvíľou sme tu mali rok 2016, potom 2018, potom to znova húplo na 2020. Ani sme sa nenazdali a už tu máme rok 2023. Bože. A niekedy neviem, či je dobre alebo zle sa vrácať do minulosti, pretože ja osobne napríklad na minulosť spomínam veľmi krásne, ale keď sa priamo materialisticky dostanem do nejakých fotiek alebo videí alebo záznamov z tej doby, tak mi je proste na grc. A taktiež mi aj v tomto videu bude na grc, pretože som našiel vo svojom bordeli na HDDčku 3 nezostrihané klipy z vlogu, ktorý som natáčal v roku 2016. Ľudia, je to 7 rokov dozadu. Toto video sa malo volať Fakty, ktoré o mne neviete. A náhoda je taká, že video o svojich faktoch som natočil pred pár dňami. Akože 250 tisíc zliadnutí za jeden deň je akože extrémny hrod, vám musím povedať. Zdá sa mi, že toto video už každý videl. No ale, ja tu mám takú tajnú verziu z úplne rovnakého videa, ale natáčal som ho 7 rokov dozadu. Ľudia, toto video som natáčal 23. októbra 2016. To bolo mesiac a pol predtým, ako som hitol 100 tisíc odberateľov. Vtedy som mal 15 rokov a bol som extrémne cringe v tej dobe. Ja proste neznesiem akékoľvek videá, keď mi niekto pošle niečo proste zo školy alebo zo základky alebo takého niečo, ja to proste nevydržím. A ja som dneska dostal taký nápad, že toto video zostrihám 7 rokov potom, čo som ho natočil. Preto toto video som len natočil a nikdy som ho nezostrihal v konečnom dôsledku. Alebo možno áno, ale video som hneď zmazal, lebo sa mi tam niečo nepáčilo. Toto video bude plné failov, plné prekecov a dneska mi je úplne jedno, čo tam bude. Proste ja to zostriam tak, aby to bolo najviac cringe video, ktoré existuje na mojom kanáli. Ok, viete čo, ja si otvorím Sony Vegas. Fakty. Fakty. Nahodím si to na moje SSDčko. Hey, feeling good. Natiahnem si to do Vegasu a môžeme sa pozerať. Ach, jej, to bude zase kence. Zavriem si dve, aby ma nikto nepočul, bo keď tu nabehne mamina, to ma zabije. OK, zaostrieme si na drne, mikrofón ide, UHD 50 fps, ideme na to. Čau, ja som Moon. Počkaj. Čau, ja som Moon a ja vás vítam u mojeho ďalšieho videa a to je to video 25 faktov o mne. He, tu iba 25 som mal. Perfektný názov, čo? Vymýšľal som ho z vlastnej hlavy. Zapájal som maximálnu inteligenciu a maximálnu sústredenosť na to, aby som tento kreatívny názov vymyslel. Možno sa teraz pýtať, že... Ale ak... Aké fakty to budú? A čo keby tam bude niečo, čo už viem? A čo keby viem úplne všetko? Ale prečo to čiš nejde opäť, že keď sa musím učiť do školy? A prečo musím kopírovať všetky napady po Peťanovi potom, aby som dostal dislike na tvojom videu a potom by som dostal aj tak milión na účet, aby som si konečne mohol splatiť svoj počítač? A prečo vlastne vravím tak rýchlo? Už som jak Macko Gurmaker. A mne to bude úplne uprdele. Prvé mám filter a môžem si všetky tie komentáre pekne zmazať. Počúvaj, väčšiu hyperaktívnu bombu som za poslednú dobu nevidel, hej. OK, ale teraz už ku tým faktom. Fakt číslo 1. Moje krstné meno je Samuel, ale mal som sa volať William. Ty kokos, William Miščík, to by bol cancer. To by bol cancer. Pár rokov neskôr volám sa Samuel William. Čo tam máme ďalej? Aha. Ja som sa rozprával sám za sebou. Čakaj, to si to musím tu tak založiť. Ja tohto Samuela idem tak zošikanovať. Môj presný vek je 15,5 roka, čo je úplne perfektné. Preto je moje jedno z najobľúbenejších čísel je 15. Fakt číslo 3. Fakt číslo 3. Narodil som sa v roku 2001. Ale presne na to vám nepoviem, ale potom by ste sa so mnou porovnali a písali by ste tam, že ste starší. Čo sa určite nestane, pretože väčšina mojich divákov je 2003+. A to mi vôbec nevadí. Aj keď mi to trhá žily normálne. Fakt číslo 4. Viem po slovensky, umím mluviť česky, aj so českým, že? Že? Řeci... Řeřícha. Jak to neviem povedať? Řehořková. I can speak English. Fakt číslo 5. Bolo jak nejaký move karate kid. To bol trápne, jak svin nevadí. Moje obľúbené jedlo sú brinzové halušky. Rezance s tvarohom, špagety, pizza, hamburger. A čo je problém, že moji rodičia sú veľmi, ale veľmi citliví na to, aby som sa stravoval perfektne, aby som sa stravoval zdravo, takže nikdy mi to nedovolia si to kúpiť. Ako niekedy dovolia, ale každý večer určite nie. Fakt číslo 6. Keď som mal 5 rokov, zobral som nožnice a prestrihol som kábel od čierno-bielej televízie, ktorá bola zapnutá. Potom, ako som to prestrihol, nastal silný výbuch. Proste bum, celý dom proste zexplodoval. A nerobím si sranu, proste tam niečo skratovalo a proste buchla telka. A nerobím si,
Ale nerobím si srandu. Bože, nie, toto tam... Hej, toto sa mi tak nechce... OK, vieš čo? Pretože tam iba nastal nejaký skrap, telka proste explodovala. Neviem, mi proste len tak pukla. Potom prišiel ocino do tej izby, kde tá telka vybuchla. Vykričal ma, že si to pamätám doteraz. A kebyže tie nožnice nie sú izolované ako tieto, alebo boli by čisto zo železa, alebo z ocela, alebo jaká ona to je, tak by tento kanál už neexistoval. Keď sme pri tých nožniciach, tak fakt číslo 7 je to, že keď som bol prvák, tak som zastrilil spolužiakovi do nosa. Perfektný som ja bol, no aj najlepší, ja sa tak perfektne správal ku mojim kamarátom v prvom a druhom ročníku. Ach je, to som zabudol dať do tohto videa, čo som teraz robil, jo. Keď som bol prvák, som sa otočil za spolužiaka, robil som mu proste toto s nožnicami pred ksichtom a som mu zastrilil sem, do tejto tu medzierky, čo máte proste medzi nosnými dierkami. Boli. V prvom ročníku som prestupol do inej školy, ale v tom kolektíve, čo som bol prvý a druhý ročník, som si na svojich spolužiakov pekne dovoľoval. Však víš, ako... To tak blbo vyznelo. Kamo? Fakt číslo 9. 9. Bývam v dome. Nie, v bytovke bývať nechcem, lebo nemohol by som sa tam rozkrikovať tak ako teraz. Fakt číslo 10. Celý život bývam v malom meste na východe Slovenska, v meste Sabinov. A lákajú ma mesta ako napríklad Ružomberok. Prečo Ružomberok? Bratislava, Košice, kde mám momentálne strednú školu, takže tam aj viem, ako to tam funguje. Moskva, New York, Tokio, čo ja viem, Montevideo. Kámo! Bože, ten klinč! Bože. Mám alergiu na psa a mačku. A my máme mačku, takže asi viete, ako to musí vyzerať. Fakt číslo 12. Fakt číslo 12. Niekedy som neskutočný egoista, niekedy som neskutočne agresívny a niekedy, alebo skoro stále, som taký pedaktívny, že by som obrátil celý dom hore nohami. Staré dobré časy, no. Pôjdem na strednú umeleckú školu do Košíc a nie presný názov vám nepoviem, preto to by potom pred školou nastúpili rady deti a to už by tak príjemné nebolo. Jak pre mňa, tak aj pre riaditeľku. Jak pre mňa, tak pre učiteľov, tak pre riaditeľku a ja by som z toho mal pluser, takže nie. Super, fakt číslo 14. Ja to už nebudem ukazovať, ja budem hovoriť fakty, lebo tieto tu bludy zvukami tu nacvičovať určite nebudem. Fakt číslo 14. Nikdy som nebol tučný. Teraz som sa nastúpila nejaká baletka. Vtedy som bol extrémne skinny. A je to taký cancel video, ja to nevydám. Ani som to nevydal. To je dobré, pretože mňa, byť opitého, by ste si nebrali ani v tom najhoršom sne zažiť. Štúr sa neobráca v hrobe, on tam rotuje jak helikoptéra, ty kokos. Číslo 16. Viem fajčiť cigarety, ale nefajčím ich, pretože si nechcem dodržať zdravie. Ej jo, vieš ako, ja viem fajčiť cigarety, vieš, ale nefajčím. Ale vedel by som, vieš, keby som chcel byť frajer, tak som frajer. Pretože si nechcem dodržať zdravie. Fakt číslo 17. Toto jo, ja som si povedal, že nebudem robiť toto s tými rukami, aj fakt to robím, už mám nervy. Fakt číslo 17. Do svojich 14 rokov som nevedel správne povedať R. Tu som ho ešte až tak dobre nevedel. Ale chápete môj point. Ale keď som videl komentáre typu No, sorry. Tak som sa rozhodol, že už vám konečne poviem, že R-ko už viem vysloviť. Fakt číslo 18. To bude text, hej. Nope. V živote som robil šport, futbal, ktorý som skončil asi pred 7 rokmi. A pretože môj ocino bol niekedy majster Sabinova vo futbale ako strelec, tak všetky futbalové skilly mám po ocinovi doteraz. Tak kto si chce so mnou zahrať futbal, príďte do niekde na krátko zabavenie niekde za budovou futbal. A vynektuje vám všetkých. To už tam nič nebude. Takže, nie, radšej to vypne, je to cringe. A ešte Gryffindorci, ale v anglicky vedrí, lebo český dubbing je taký divný, nepríde mi český dubbing nejaký extra. The fuck you say to me, you little shit! Pre český dubbing môžem prirovnať ku mojemu štúdiu. Štúdiu, hej? Už mám malú baterku. Hral som na husle, klavír a ešte, počkaj. Hral som na husle, klavír a ešte sa chcem naučiť na gitaru. Alebo na ukulele, čo je skoro to isté ako gitara. Alebo? Neviem, či teraz trepem somarinu, opravte ma, hej? Fakt číslo 21. Nikdy v živote som nedopil energetický nápoj dokonca. Fakt číslo 22. Mám rád japonský future funk, trap music, rap, to je jedno, či slovenský, americký, to mi je úplne uprdele. A ešte celkom počúvam rock. Fakt číslo 23. Na vysvedčení som mal jedenkrát v živote 4 a to z matematiky. Také matematika mi tak nejde, jo, ja tak nemám rád matematiku. Fakt číslo 24, to som po druhýkrát tu robím také pohyby. V živote som nemal nič zlomené ani vyklbené. Čo považujem za veľký úspech, pretože pri mojej hyperaktivite a potom, čo sa mi ustalo, je maximálne
totálny zázrak, že sa mi ešte nikdy nezlomilo ani nevyklopilo. Pre keď si spomeniem, už koľkokrát som spadol z bicykla, som si vyrazil zuby a som si nezlomil ruku, no tak to už ani nepočítam. Koľkokrát sa mi také úrazy stali a nič sa mi nepodarilo zlomiť. To nechcete vedieť, čo sa mi stalo. A fakt číslo 25. A posledný fakt číslo 25. A najobľúbenejšie číslo je 25. Takže týmto faktom ukončujem toto video. OK, takže keď sa video páčilo, nech like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa teším u ďalšieho videa. Takže čau. A som si vybil dých. OK, dám to na YouTube, nahážem tam pár reklam a ide sa. Mani sa idú sypať jak nič. Wait, what? Ale nekápa, ja vás mám rád. Mua. I finessed it.